Čaute ľudia, dnes vám ukážem ako natrieť betón. Je to jednoduché, pozrite sa, začíname, nanesieme penetrak, dáme penetrak na celý ten betón a poriadne, nešetríme. Takže penetrak, ukážem vám za chvíľočku, aký to je. Nechcem to dať ako čítať sem, robiť niekomu nejakú reklamu. Farby dávame akrylové na betón. Vidíte slovo akryl. Je to jednoduchá farba, nie je drahá, to je už čisto tá šedá. A hlavné je dať penetrak, poriadne penetraku a musí to vyschnúť. Nechá to aspoň 3, 4, 5 hodinky v teple, nech to vyschne. No, tu máte penetráčik, aký používame my. Hĺbkový penetrak, žiadne také lacné penetraky. Proste penetrak je taký najdôležitejší, no a tu máte už v finále. Som to natral celé, krásne, je to na jednotku zrobené. Takže, lebo ten betón bol taký trošku krivší, chlapci mi to nedobre stiahli, bolo horúco, takže som sa rozhodol, že idem do natretia celého toho podložia, no a aby to bolo pekné.